Ahojte, zdravím vás. Vítam vás pri dnešnom minivlogu, v ktorom si povieme recenziu na rezort Čapí hnízdo, ktoré je známe najmä ako najväčšia Babišova kauza, či sa tam oplatí alebo neoplatí ísť. A tiež si povieme, aké sú nové gummy bears, kolagénové medvedíky od Queen Collagen. Takže poďme na to. My s partnerom sme spojili príjemné s užitočným, keďže sme mali pracovnú cestu do Prahy, tak sme sa ubytovali v Čapím hnízde, ktoré je cca 40 minút od Prahy, takže sme to mali relatívne blízko a není sezóna, takže v rezorte bolo aj málo ľudí, bol tam taký pokoj, my sme si odýchli, akurát, že bolo veľmi sichravé počasie, takže ani tie prechádzky po okolí, ktoré je tam naozaj nádherné a keď je leto, tak tam všetko zelená, čiže o toto musí byť krajšie, ale aj vo februári sa dalo pochodiť tam. Komplex je pomerne dosť veľký. Okrem tých hlavných budov na ubytovanie sú súčasťou ešte aj wellness, minizoo, jazdiareň, tenisové kurty, naozaj, že je to obrovské. Tak máte čo robiť, keď tam prídete aj na pár dní. My sme tam vlastne išli od štvrtka do nedele. Tak sme sa ubytovali v Čapím hnízde, tu mám izbičku. Rybník vzadu. Krásne. Kúpeľku. Kút. Dostali sme aj beliešok pre psíčka nachystaný. Dokonca pani bola doniesť aj parfém na vanku, už levandulový, že si to mám nastriekať. No, takým mínusom bolo, že súčasťou toho ubytovania, respektíve tej ceny, nebol v tom wellness, iba plavecký bazén a 2 sauny. A keď ste chceli ako keby ten naozajstný wellness, tak ste si museli doplatiť. No a s tým, že sme vlastne platili večere, aj tie wellnessy, tak tam sme doplácali ešte nejakých 11 000 korún českých, čo bolo pomerne, si myslím, dosť. Možno by som od takého rezortu očakávala, že ten wellness už bude v cene zahrnutý, aspoň, že dá sa to urobiť ako súčasť. To. Čo sa mi veľmi páčilo, bolo to Čapie hnízdo, tá budova. Vo vnútri vlastne boli kurty badmintonové, ale bolo to tušne zatvorené a je to naozaj také špecifikum a to sa oplatí vidieť, preto sa tam oplatí ísť. To
je naozaj také impozantné. Ježiš, aký zajac chlpatý. Ty si krásny. Ajaj. Tak odkov, brat. Morčiatka. V lete tam musí byť krásne, keď je tam otvorený vlastne ten vonkajší wellness, lebo do toho teraz samozrejme nemáte prístup, tam sú aj vonkajšie bazény a výhľad ako na to jazero, ktoré je tam, respektíve rybník s milión kačkami. Mali tam aj na dvore strážne kačky, som to tak nazvala, ale naozaj ste išli večer po tme a zrazu iba niečo beží a to bola tá kačka. Takže toto sú nové gumené medvedíky, ktoré obsahujú kolagén a podľa etikety naozaj veľa kolagénu, až 2500 mg hydrolyzovaného kolagénu na 2 medvedíky, ktoré máte počas dňa zjesť, takže je to naozaj dosť veľa. Pomere na iné výrobky, ktoré sú na trhu, ja som zatiaľ mala len tie práškové kolagény a tie neboli až tak praktické a chutné ako tieto cukríky, ktoré sú naozaj veľmi dobré. Ja ich beriem ešte len 4 dní, ale veľmi dobré sú. Vôbec tam necítim umelinu, lebo mala som aj také jednorožce a s nimi som teda mala problém. Ale naozaj žiadna pachuť tam nie je. A je to chutné, také milé a praktické. Idete ráno, zobudíte sa, dáte si vodu s citrónom, dáte si C-čko, aj toto obsahuje ináč aj vitamín C, ale ja si dávam osobitne C-čko 1000 a ešte zinkorot, takže doplním ešte aj kolagén. Veľmi chutné, odporúčam.